Dobrý deň, milí priatelia, milí 8. a 9. V tomto videu vám vysvetlím tri vzorce a ukážeme si tri vzorčeky, ktoré možno nepoznáš a dovolím si povedať, že na prijímačkách ti môžu rozhodne pomôcť. Pretože viete, že nie každá škola a každý test obsahuje na prijímačkách tú poslednú stranu, na ktorej máte prehľad vzorčekov. Hej, v porovnaní možno s testovaním 9, kde ste na poslednej strane tie vzorčeky mali, tak v prijímačkových testoch viete, že niektoré školy si ich môžu objednávať od nejakej externej firmy, niektoré školy si ich môžu pripravovať sami, takže tam sa nedá jednoznačne povedať, že na školu, na ktorú sa hlásiš ty a na ktorej budeš robiť prijímačky, takže na tej poslednej stránke tie vzorčeky budete mať uvedené. Takže tu si uvedieme tri, ktoré, ako je v nadpise, možno nepoznáš, ale myslím si, že by ti určite pomohli. Ten prvý vzorček, šialený názov to bude mať, ale je to tzv. Heronov vzorec. Heronov vzorec. O čo v tom vzorčeku ide? Ja ho tu najskôr zapíšem, že ako vyzerá. Ale je to vzorček, pomocou ktorého sme schopní spočítať obsah trojuholníka, pokiaľ poznáme všetky tri strany. To znamená, že ja tu nebudem poznať žiadnu nejakú výšku a tak ďalej, ale pomocou tohto vzorca vieme spočítať krásne obsah trojuholníka, pokiaľ poznám strany a nepoznám výšku. Ja ten vzorček uvediem v tom tvare, v akom teda je. Je tu v zátvorke pod druhou odmocninou S krát v zátvorke S minus A krát S minus B a krát S minus C. To ABC, čo sa v tom vzorčeku vyskytuje, to sú jednotlivé strany toho daného trojuholníka. S-ko, malé písané, ktoré tam máme, je polovica obvodu toho trojuholníka. Čiže inak povedané, v čítateli A plus B plus C deleno 2. A pokiaľ my poznáme všetky tieto tri strany v tom trojuholníku, tak ich sčítam, vydelím dvomi, vyjde mi S-ko a toto ABC určite tiež poznám. Takže žiadna nejaká komplikovanosť alebo šialenosť, toto jednoducho, keď viem do toho dosadiť tie samotné čísla, tak mi to určite vie pomôcť. Kde si viem tento vzorček ako keby v matematike využiť, tak som spomínal jednak, teda, že to je vzorec pre obsah trojuholníka, to je jasné. Ale keď si predstavíte napríklad úlohu zameranú na obsah rovnostranného trojuholníka, že ten trojuholník by mal stranu napríklad 6 cm, tak čo by ste s tým asi klasicky robili? No klasicky by si v tom videl asi využitie Pythagorovej vety. Hej, že by si si tu spravil takto výšku, vieš, že tá výška ide presne do stredu v rámci strany tejto, lebo je to rovnostranný trojuholník. Čiže tento kratučký úsek by bol 3 cm, toto je prepona, toto je odvesná, výška by bola druhou odvesnou. S využitím Pythagorovej vety by si jednoducho vypočítal výšku a potom dosadil do vzorčeka pre obsah. Ale krásne tu môžeme práve ten Heronov vzorec využiť, pretože ja poznám všetky tri strany. Čiže 6, 6, 6, obvod 3x6 je 18, polovica obvodu S-ko by bolo 9, No a tu by som mal čo? 9 krát 9 minus 6 krát 9 minus 6 krát 9 minus 6. A je to jednoduchšie, hej? Všetko to nahádžem do kalkulačky a mám to vyriešené. Tento Heronov vzorec veľmi často na základnej škole ako keby učiteľa nevysvetľujú, nedotknú sa ho. Niektorí povedia, že je to príliš zložité. Osobne si myslím, že tu nie je nič, čo by bolo na tom extra zložitého pre deviataka. Druhú odmocninu si sa v deviatke naučil. Zátvorky, sorry, hej, to je jasné. A násobenie, lol, hej, takže myslím si, že to je veľmi jednoduché a výborná pomôcka na to, aby si sa vyhol možno nejakému výpočtu ešte s využitím Pythagorovej vety a podobne. Druhý vzorček je zameraný na obsah kosoštvorca. Obsah kosoštvorca. Vy ste zvyknutí počítať obsah kosoštvorca z toho klasického vzorčeka S sa rovná A krát VA, čiže súčin strany a príslušnej výšky. Ale opäť v tom 9. ročníku ste sa možno stretli aj s úlohami, ktoré boli zamerané na Pythagorovú vetu a viete, že ste pracovali s uhlopriečkami. V zákonite platí, že uhlopriečky kosoštvorca sú na seba navzájom kolmé, platí to aj pri štvorci a práve s využitím tých uhlopriečok my vieme elegantne ten obsah vypočítať. Pokiaľ tie uhlopriečky označíme E a F,
tak my tie uhlopriečky môžeme medzi sebou len vynásobiť a následne ten súčin videli dvomi. Pomocou tohto vzorčeka žiadne, že a krát v, a deleno 2, pretože ak by som poznal uhlopriečky, tak tú výšku nemám šancu zistiť. Hej, v rámci prvkov, ktoré ovládate na základnej škole, tak túto výšku by si jednoducho nezistil. Z tohto by si zistil stranu. OK, pravouhlý trojuholník, hej, by si tam mal. Tá strana by bola preponou v tomto nejakom maličkom trojuholníku, ktorý by som tu mal. Ja ho môžem pomenovať ABS. Hej, to AB by bola prepona. Ale nevedel by si zistiť v rámci prvkov, ktoré si sa na základnej škole naučil, výšku. Takže práve preto vzorec pre obsah kosoštvorca, kedy vynásobíš medzi sebou dĺžky uhlopriečok a ten súčin videliš dvomi. A tretí vzorček je zameraný na plášť hranolá. Vy viete, že keď počítam povrch hranola, tak je to dvakrát obsah podstavy, dolná a horná, plus obsah plášťa, čo ten hranol má okolo seba. A tam si niektorí žiaci strašne komplikovane teraz nakreslia, že do roviny, že ako to vyzerá, a rozložia, nakreslia si sieť možno nejakého toho kvádra a tak ďalej, ale je to podľa môjho názoru veľmi zložité. Plášť hranola a jeho obsah sa vypočíta veľmi jednoducho ako obvod podstavy krát výška telesa. Keby si si predstavil, napríklad, čo by sme si mohli predstaviť, nejaký hranol možno s podstavou, ktorá má tvar lichobežníka, ne, ja nezaručujem, že sa mi to tu teraz podarí nakresliť úplne presne, hej, ale tak dajme tomu, že nejako takto by to možno mohlo vyzerať, hej, no, vyzerá to otrasne už, ale tak nevadí. Tak, hej, tu by sme mali nejaké čiarkované čiary. Tak tu, keď niektorí začnú, že dobre, tak pláž, no tak je tam nejaký jeden obdĺžnik, druhý vzadu, tretí vľavo, štvrtý, je to zbytočné. Ty budeš musieť poznať samozrejme všetky tieto štyri strany, tou podstavou je lichobežník, čiže obvod podstavy je jednoducho A plus B plus C plus D. No a výška, to je samozrejme táto vzdialenosť medzi tými dvomi rovnobežnými podstavami. Hej, Ačko je jasné. Bčko, Cčko, Dčko. Čiže len si zistím obvod podstavy a ten vynásobím výškou toho telesa. Tak zistím obsah plášťa hranola. Ale pozor, nesmieš k tomu ešte zabudnúť pripočítať obsahy tých dvoch podstav, pokiaľ s nimi samozrejme pracujeme. Lebo vieme, že v úlohách na matematike niekedy pracujeme len s jednou podstavou, niekedy s dvomi, niekedy s ani jednou, niekedy zase v rámci toho plášťa sú možno nejaké diery a tak ďalej, ale to už záleží zase od tej danej konkrétnej úlohy. Čiže tri vzorčeky. Prvý, Heronov vzorec, ktorý mi slúži na výpočet obsahu trojuholníka. Pokiaľ poznám všetky tri strany, nepoznám výšku a nechcem si to možno zbytočne komplikovať nejakými výpočtami cez Pythagorovú vetu. Druhý, obsah kosoštvorca s využitím uhlopriečok, ktoré medzi sebou vynásobím, ten súčin videlím dvomi. A tretí, plášť hranola. Obvod podstavy je vynásobený výškou telesa. Ale pozor, je to len plášť. Ak by sme tam mali celý povrch hranola, tak k tomu ešte musíme pripočítať obsahy dvoch podstav. Alebo jednej, podľa toho, aká je úloha. Veľmi pekne vám všetkým ďakujem za pozornosť. Toľko taký úvod v rámci série Prijímačky 2024. A ďalšie videjka môžete nájsť na mojom Facebooku, Instagrame v pláne videí, kedy sa dozvieš, aké to budú. Viete, že táto séria obsahuje jednak špeciály pre žiakov, ktorí sa hlásia do príjmy, pre 8-akov a 9-akov. Toto, čo tu vidíš, tak sú v podstate vzorčeky, ktorými si vie pomôcť hlavne 9-ak, s touto dvojkou určite aj 8-ak, pretože s kosoštvorcom si sa určite stretol v možno 7-om, ale hlavne v 8. ročníku. Tak sa majte pekne, držte sa, veľa šťastia, príjemné sledovanie celej prijímačkovej série a na záver veľa šťastia na prijímačkách. Ahojte!